V rámci našich výletov po Slovensku a hľadania tajomných miest sme sa dnes vybrali do Haluzíc. No, Haluzice. A tu sa nachádza aj Haluzická tiesňava. Ideme ju omrknúť a veľa ďalších iných zaujímavých miest, tak poďte s nami. Po vstupe do dediny sa dedina zdá ako veľmi malebná a malinká. Zaparkovali sme na parkovisku vpravo pod lomom. No a teraz sa dostávam k turistickej tabuli, kde teda tiesňavu nevidím, ale vidím tu zrúcaninu opevneného kostola, ktorý odtiaľ tu 5 minút, takže určite aj tu si pozrieme. Teraz sa blížime k obecnému úradu, tam by sa to malo rozdvojiť. Sme pri obecnom úrade Haluzice a vypadá veľmi crazy, ako taká malá hospúdka, ale je to obecný úrad. A možno tam nájdeme aj starostku. Taký človek. Na kave. Pri obecnom úrade sme zastihli aj pána starostu, ktorý už je 22. rokom starosta tejto obce. Volá sa Miloš Madila a môžete nám prosím vás porozprávať nejaké základné demografické údaje alebo poprípadne nejaké zaujímavosti ohľadom vašej obce a vôbec Tiesňavy? Obec Haluzice má okolo 70 až 80 obyvateľov toho času. Tiesňava je taká skalnatá prierva. Haluzická Tiesňava je približne 50 metrov hlboká, 200 metrov je široká a vyše kilometra, tá hlavná časť, je dlhá. Je to významné lesnícke miesto, naučný chodník. A je pravda, že stále pracuje a že sa z roka na rok mení? Že, ja neviem, sú tam rôzne zosuvy a ano. Ten potok robí svoje. A zhodou okolností aj ten románsky kostolík, že vlastne môžeme čakať, že do nejakých rokov bude sa rúcať. Je to pravda? Toto sme sa dočítali na internete. Áno, na internete kolujú všelijaké veci, čo ľudia popíšu, ale zosúvať sa, zosúvať tiesňava, také skaly sa odtrhajú a štok sa zosúva do tiesňavy, to je pravda, ale si myslím, že kostolík do tiesňavy sa nezrúti, lebo ten je ďalej a tam sú skaly, tak ten by sa zrútiť nemal. Tak vám veľmi pekne ďakujeme, nech sa vám dneska darí a nech ešte ďalších 22 rokov ste starosta. To už asi nie, ale uvidíme, ako bude žalú. A inak koľko máte týchto poslancov? 5. Aj si musíte spievať slovenskú hymnu? Nie, nemuseli spievať slovenskú hymnu. Máme 5, keď si sme mali 9, čo bolo určené. Teraz mám 5. A máte aj zapisovateľa? Áno, aj zapisovateľa. Aj kontrolóra mám. Všetko musíme mať tak ako veľké obce. Takže teraz pôjdeme z tejto jednotky, tu sa nachádzame. Dá sa povedať od obecného úradu k románskému kostolíku. Tu je aj nejaký cintorín, takže to mrkneme. A budeme pokračovať týmto okruhom na dvojku, kde by mala začínať tá tiesňava samostatná. A prídeme teda naspäť, nejaké vodné útvary tam vidím a tak les. Takže super. Není to dlhá prechádzka, myslím si, že práve pre ľudí, ktorí bývajú v okolí, je to veľmi atraktívne miesto na taký nedeľný oddych. Miestni nám povedali, a teda aj pán starosta po tom rozhovore, že to trvá nejakých 25 minút celé. Čo je super, je tam jedno stúpanie pred tiesňavou a potom to už ide len dole, takže s deťmi, s obsom, myslím si, že v pohode. Pozrite sa na to pole, to je že nádhera, no je, že úplne že do centimetra, krása. Po 5 minútach chôdze z Haluzíc sme sa dostali na toto osídlenie, kde sa nachádza ten spomínaný románsky kostolík z 13. storočia. V roku 1299 sa vyskytuje prvá zmienka, bolo to ešte za čias Matúša Čáka. No a toto miesto je veľmi romantické a častokrát sa tu stane, že tu vidíte mladomanželov, ako sa tu fotia a robia sa také tie svadobné fotky. Takže fakt super, aj krásny výhľad tu je. A mne teda vyhľadlo a ja si idem na lepeňak. Poriadne. Rozumieš, ja nebudem tam podporovať penzióny, hotely, drahé reštaurácie, ja si vždy takýto chleba zvrtnem, paradajku, hroznú sír, mňa to zasíti, mne to stačí. A hotovo. A najem sa kde chcem, kedy chcem. No, a hotovo.
Po krátkej prechádzke od kostolíka sme išli po zelenej trase značenej a nachádzame sa na začiatku Tiesňavy. A poviem vám, že mám z toho pocit, ako keby som bol v takom pralese a niektorí tak aj písali na internete a vyzerá to tak. A tak uvidíme, či tu stretneme toho svojho Tarzana. Ideme na to. A ja som bol v Amerike, San Diego, v takej zoologickej a tamto to mali presne takéto isté. Ale sranda, je to tu nádherné. Toto je také trošku strmšie, možno pre deti im to bude robiť problém. Ale pomaličky sa dá zájsť. Tiesňavu ako takú hlbil tento potok a že sa to tu stále mení. Takže toto je veľmi zaujímavé. A naozaj tu je krásna flora aj fauna. Prešťaný je, že všade. A to možno robí aj ten taký ten pocit toho, že ste v pralese. Píše sa tu o tej pamiatke, čo je vlastne toto. Ale bude mať už skoro 100 rokov, takže pamiatka to už bude. Či plní funkciu aj teraz, to ťažko povedať, ale myslím si, že po výdatných dažďoch alebo po zime, keď sa to prísne, tak áno. No a ak niekto naozaj vyhľadáva miesta, ktoré sú pokojné a je tam málo ľudí, my sme teraz stretli naozaj málo turistov, tak toto je jedno z miest, kde fakt nájdete taký ten pokoj, môžete premýšľať a rozmýšľať a je tu veľa zelene a možno aj zaujímavosti. Ale ideme ešte koniec koncov ďalej, takže uvidíme, čo nám Tiesňava ponúka. A taká malá kultúrno-prírodná vložka, do toho vsunieme, že toto tu je koreň prečtanú a on, keď je už starý, tak má ešte hrubšie korene a tiež môže spevňovať terén samotného svahu a pomáhať k tomu, aby sa pomenšie a pomenšie zosúval. Inak zabudol som povedať, že niektorí toto miesto, kde sme, prezývajú aj ako, že to je kaňon slovenský. Som bol v Amerike, boli tam krásne kaňony a toto tu je tiež krásny kaňon, taký náš slovenský. Na týchto miestach podľa mňa tečie ten najvyšší a najväčší vodopad, ale teraz vidíte, obdobie je fakt suchá. My sme tu v júli a pomerne tento rok je fakt veľké sucho, takže nič moc, ale musí to byť pekné na jar. No a toto je koniec Haluzické Tiesňavy. To je obecný úrad, kde sme začínali. Takže je to taký okruh, ktorý si môžete spraviť kľudne aj s deťmi. Super! A takýto pekný výhľad vás čaká za odmenu, keď vidíte hore na tento kopec s rozhľadňou. A odtiaľ uvidíme aj tú zvonicu, románsky kostolík. Toto všetko sa ťahá Tiesňava až potiaľ. A toto je hrad Beckov. A ten je asi najluxusnejší. To je krásny výhľad tam. Takže toto všetko vás tu čaká. A nekonečné polia s malými kopčekami môže byť. Asi sa tu niekedy aj zastavím, keď budem mať dlhú cestu na ceste na Oravu. Haluzice so svojou Tiesňavou, románskym kostolíkom a prostredím tu veľmi pokojným je určite super miestom na výlet pre rodiny, deti a ich rodičov. A uvidíme, kam pôjdeme na budúce. Nechajte sa prekvapiť.